Tak a sme tu opäť. Šoférujete čoraz viac. Mám radosť, lebo jedine praxou sa dá zdokonaliť. Ale dúfam, že pri tom šoférovaní nechytáte žiadne zlozvyky. Napríklad, že ešte stále správne držíte volant. Aj keď nepovedali sme si, ako s ním otáčať. A na to treba pohľad očami šoféra. Teda, toto je správna poloha rúk na volante. Okrem iného umožňuje aj to, že takýmto spôsobom obslúžite bez prechytávania volantu čo najväčší uhol natočenia kolies. Pretože prechytávanie volantu, ktoré je v niektorých prípadoch nutné, je asi takým najväčším nepriateľom manévrovania s volantom a zatáčania. Čím menej krát prechytíte volant, tým lepšie. To znamená, že do tejto polohy vždy môžete spokojne držať ruky, vždy viete, ako máte volant otočený, nestratíte prehľad. A keď už musíte volant otočiť z jednej krajnej polohy do druhej, tak využívajte tú maximálnu polohu o 3/4/3. Správne točenie volantom si treba vyskúšať, avšak mechanik vášho auta nebude potešený a rovnako ani auto, ak budete pneumatiky aj riadenie namáhať a brúsiť na jednom mieste. Vyskúšajte si to a potom si nájdete napríklad takéto miesto, kde nejazdí veľa aut, dá sa tu jazdiť do kruhu a budete mať priestor na to, aby ste otáčali volantom a skúšali, kedy napríklad netočíte príliš, kedy netočíte zase málo. Pretože v premávke je málo situácií, kedy máte možnosť si skúšať, čo je veľa a čo je málo. Napríklad tento oblúk už teraz vidím, že sa dá urobiť bez prechytenia. Stačilo dať takto ruky. Tu máme zase o niečo ostrejší oblúk. Tak si tu skúsim prechytenie volantu a zároveň aj narovnanie auta späť. Správny prejazd takejto ostrej zákruty je ten, kedy na konci zákruty nemusíte špeciálne dorovnávať ešte volant. Predvediem. Čaká nás ostré zabočenie doľava. Otočím volantom a nesprávne by to bolo tak, že čakám a teraz, keď zistím, že auto mi ide už príliš zatočí, tak to rýchlo mackaním vrátim naspäť. Práca s volantom musí byť kontinuálna. To znamená, zatočím a teraz, keď končí oblúk, tak pomaly vraciam volant späť a keď idem rovno, nepotrebujem už dokorigovať, nič urobiť. A zase opäť zatočím volantom a v istej fáze zákruty ho začnem vracať späť. Na takomto drobnom cvičisku si točenie volantom osvojíte a tu rovnako ako pri ďalších mnohých veciach platí, že menej býva viac. Jednoducho točte volantom iba toľko, koľko treba. Ty vole. Tak kto ma na toto nahovorí?